A vlastne lepšie uplatnenie na trhu práce a vlastne získanie nových skúseností, čo sa týka operácie CNC strojov. Veľmi dobre, som spokojný aj s vyučovaním, aj s lektorom, takže si myslím, že odporúčam to každému, aby to mohol prísť si zrobiť kurz. Určite uplatnenie na trhu práce a vlastne aj nové možnosti, čo sa týka operácie CNC strojov. Venil úplne všetko, no vysvetliť tak má, čo sa týka aj vyučovania, aj čo sa týka praxe, takže som maximálne spokojný. Nech neváhajú a nech si ten kurz robia čím skôr. Myslím, že sa to každému zíde, kto vlastne je v oblasti strojstva, sa pohybuje, tak si myslím, že by si ten kurz mal robiť. Určite áno, tak pre mňa, ja som to riešil minulý rok, ale nemal som toľko dostatok ako financií, takže som rád, že som to vlastne takto riešil cez Bojovú akadémiu. Takže ďakujem.